Teraz vám ukážem, ako si pripraviť tento šťavnatý bôčik. Dobrú chuť. Najprv si pripravím marinádu z cukru, soli, postupne pridávam koreniny ako badian, škoricu, klinčeky, koriander. Poriadne premiešam, polovicu tejto suchej zmesi nasypeme na plech, vložíme bôčik a druhou polovicou ho zasypeme. Rovnomerne rozmasírujeme, aby sa všetky potrebné koreniny, sol a cukor dostala do mesových vlákien. Teraz si nakrájame ovocie, najprv pomaranč, potom jablko a na záver hrušky. Toto pokrojené ovocie, jablka, pomaranče a hrušky poukladám rovno na mese, aby dostalo takú ovocnú príchuť. Takto namarinovaný bôčik si zakrieme druhou časťou plechu a dáme cez noc marinovať do chladničky. Na omáčku budeme potrebovať koreňovú zeleninu, a to mrkvu, petržlen, cibulu, cesnak, biele víno, olivový olej. Mrkvu sme si vopred očistili, nakrájame ju na malé kocky. Petržlen taktiež na rovnaké kocky ako mrkva. Vrejme olej na panicu a do rozpáleného oleja vkladáme koreňovú zeleninu. Cesnak si môžeme takisto rozotrieť, keď nemáme počutko. Opäť všetko spolu premiešam. Na masivu podlievam bielým vínom. A tento proces opakujeme minimálne 3-krát. Mäso sme si namarinovali, teraz si z mäsa odstránime všetko ovocie a mäso si opláchneme pod studenou vodou a jemne osušíme. A kto bude chcieť robiť mäso s kožou, nech ho robí s kožou, kto chce robiť bez kože, ľudne odporúčam stiahnuť dole. Z jednej časti mäsa som si kožu odstránil, aby som docielil čo najjemnejšiu textúru tohto mäsa, a z druhej časti si kožu nechávam, pretože chcem docieliť čo najviac chrumkavé mäso, ale teraz si ukážeme, ako si nakrojiť kožu, aby všetky šťavy sa dostali dovnútra mäsa. V tejto časti bôčika si kožu takýmto spôsobom jemne nakrojím, nakrájam iba kožu, nekrájam úplne celé mäso, aby som nerozbil štruktúru tohto mäsa. Takto by mala vyzerať správne prekrojená koža. Na poriadne rozpálenú panvicu pridáme olej. Nemusíme dávať veľa, pretože bôčik je sám o sebe veľmi mastný. Panvica je rozpálená a kožou na spod sa opiekla celá tá strana toho bôčika. Bôčik prevrátime a opekáme z druhej strany. To nie je úplne vypečené, to nám vôbec nevadí, pretože bôčik sa bude konfitovať cez noc. Takto opečený bôčik zo všetkých strán si vkladám do pekáča. Zalievame základom tejto omáčky, ktorú sme si vopred pripravili. Pridáme vetvičky rozmarínu, prikryjeme hornou časťou zapekasnej nádoby a takto pripravený bôčik pečieme v rúre 12 hodín 85 stupňov. Po 12 hodinách pečenia je bôčik hotový. Preložíme si ho na plech a necháme vychladiť. Šťavnatý, krásne ovocne vonia, to ovocie tam dodalo extra chuť. Bôčik, ktoré sme si vybrali na plech, si dávame teraz vychladiť. Tú omáčku, v ktorej sa robilo mäso, predsedíme cez takéto jemné sitko a necháme zredukovať. Omáčku si zredukujeme na miernom stupni indukcie. Omáčku máme zredukovanú na približne polovicu. Teraz si do nej budeme zašľahovať studené maslo a tým, že maslo zašľaháme, nám to zjemní omáčku. Na konci môžeme pridať ešte pár kvapiek pomarančovej šťavy. Keď sa maslo roztopí, omáčka je hotová, môžeme podávať. Takto vychladený bôčik môžeme teraz nakrájať a poriadne z prúdka opiecť na koži. Bôčik si dáme na rozpálenú panvicu, prúdka opečieme kožou dole. Na dekoráciu a dotiahnutie ovocnej chuti použijeme slivky, nakrojíme cez pol, takto stočíme, vyťahneme kôstku. Vložíme do trstinového cukru. Slivky, keď máme namočené v trstinovom cukre, preložíme na tanier, klaberom ich skaramelizujeme.
Môžeme kľudne dať na panvicu, kto nemá flamber, môže to robiť na panvici. A kto chce, môže ich kľudne zapiecť aj v dúre. Slivka bude na povrchu chrumkavá, sladká, skaramelizovaná a vo vnútri šťavnatá a chutná po ovoci. Super chrumkavý. Keričené sú už odpadané. Zalejme omáčkou v bočiku. Dobrú chuť.